Čaute, jak som vám hovoril, že budem hrať hru Steel Brainrot, tak som tu. Čo momentálne chcem robiť? Chcem niekomu ukradnúť nejakého Brainrota. Nejakého lepšieho. Tohoto nemám v indexu. Skúsime. Tak to nič. Centrino. Nie, to nebola jeho blízka, ale okej. Preto to tak nenávidím. Tento typek asi nič nemá. By si zavral bejsku, mám pocit. Ale okej. Takže... Aj tento, bez tak zase kradnú ako ja, typkovia. Najlepšie, ja mám na 2 účtov ešte svoje veci. Potom vám ich možno na konci ukážem. Ale náš cieľ je ukradnúť Brainrotov nejakých. Musíme ukradnúť, ináč to neskončí. Proste to musíme. Musíme ukradnúť jedného dobrého Brainrota. Najradšej by som bol za Secreta, tak aj Brainrot bol tvoj dobrý. Klavový môzog. Odpojil sa. Ale tak to je nič. Poď. Čo tu má? Nič dobrého. Prečo bývam na takých serverov? Je akože reálne ich není. No. Si robíte srandu, že to akože... Poď, mám šimpanzíny, spideríny práve. Nie, to musím. Neodpájaj. Nie! Tak blízko a tak ďaleko. Som tam po nej mal hodiť centrinu. To vlastne môžem zničiť, no tak to GG. Ja mám taký pocit, že ono tu ešte pôjde. Snaď sa to pripojí aj o Ukrajine. Tam som mal bejsku. Kamu... Jak by som jeho ukradol, by to fakt super. No tak chcem ďalšieho, síce ja už mám asi 2 alebo 3. Ale tak Secret sa musí hodiť. A Secret sa hodí a extrémne. To je jedno aký, ale fakt sa hodí. Každý Secret je dobrý. Jedno či je to lavaka, Saturnita. Alebo kurkar, či jak sa to hovorí. Je jedno, ale je to Secret. Je to Secret proste. To chceš proste, ne? Vidno, že na tomto serveri nič není. O, tamto je šimpanzíny v pederíny, keby som ukradol. By som mal jedného Brainrota. Plného. Bolo neskutočné, keby som ukradol.
Ono má čo všetko? Koľko elefantov, že? To by som mohol. Koľko? To vydržím. Nemám bejsku. Jaj, tak to asi nedám. Môžeme to skúsiť. Keď tam bude 5 sekúnd, tak ho berem. Ja vidím, že je tu. Čo má hore? Som si ani nevšimol. Mohol by som tu za chvíľku spavnúť turet. Je 10 sekúnd, tak to dám. Nie, ona sa odpojila. Tak to nič. Ja už si myslel, keby tam ten typek nebol. Nechápem, som niekedy fakt tak nasraný. Prečo nemal ten plášť? Prečo to nemal? Ten typek je trošku blbý. No to niekto môže zebrať z mašiny. Ale ja sa neviem do toho starať. Prečo? Valentinčí, s ktorým má takou. Keď má niekto akože fakt slabé postavičky. Aha, ja som niekoho videl. Ja som tam niekoho videl. Kamo. Bro. Ty dostaneš. Nepôjdem. Roma ide. Ale ja som aj sprostý zase. Vôbec nie som sprostý. Kto sa pripojil? Je to s tým Kokofanto Elefanto? A vidím, že by ho mala, ale... Má to ready. A tak by som tam ešiel asi. Bombardíro krokodilo. Tum saur. Tá pesnička, čo tam bola, tá je fakt chytlavá. Táto má, dejte, že bombardíro krokodilo. Tum saur. Tralalero, tralala. Neviem, mňa to... Je to také, že to furt speva, neviem prečo, ale tak. Zaujíma ma, že či niečo má v tej bejske. Bez tak to nič nemá. Som to tušil. Ne. Čo tam je? Tam nič nemáme. Neviem. Niekto si trolí. Obrovský pozornosť. Neviem prečo bere to Kokofanto Elefanto, keďže...
Bro, on sa odpojil. Jo, potrebujem to. On to bude, on to sa někdo připojí. Ne, to se... To je svině taká. On tam dal tralala. Čo má hore? To je tento typek. Ale musíme aspoň niečo jednu vec ukradnúť, ale vidím tu z také servery úplne na nič. Neviem, či vôbec niečo teraz nám poradí ukradnúť. To možno aj vypadá zle, že? Zda ma nie rozhodne. Ale to má iba horný patrol, to GG. Poď. Hej, bro. Ja to mám, to je moja biska. Ja, ne. Ne. Brzovský neukradol, že? Ti dal? Myslím si, že to neukradol. Tak tam by asi tak rýchlo nedobehol. Ja tu musím čakať, tu niekto nepríde dobrý. A teraz tu bude, neviem, Dragonka Nelony a mu ho ukradnem, tak by to bol jeden z najšťastnejších hráčov styl Brainrot. Ale teda by som mu to zebral. To bolo sviňarské odo mňa trošku, ne? Môže sa platiť aj to, že tu padne ten Brainrot a ja ho získam. To znamená, že tam teraz niečo dobrého padlo. Ukáž mi index, čo by mi tam mohlo padnúť, napríklad. Nejaký Brainrot God. Valerino Lololo. Piccone Mašina. A to je všetko asi, že? A neviem, či tam nemôže padnúť ešte tá jedna. Neviem, jak sa volá. Taká ako balerina. Zabudol! Ne. Nevral mi ani za nič mi nevral. Som tu. Pripojí sa tu, uvidíte to. Uvidíte to, že sa tu pripojí. A budem čakať. Už sa tu niekto pripojí. No tak to nič.
To bude na dlho. Nič dobrého. To si myslel, že je to niečo lepšieho. Tak to nič. Stále ten. Perfektný nápad. Mám troli typku. Troliť ju budeme. Ja si zaberiem toto, aby to bolo férové. Kámo, ona ma capla. Ty máš takú odvahu? Uletela si sa 2 metre odo mňa. Kde si, no, poď. Myslíš, že som to ja. Ja si asi berem krokodíla na rituálke, tak. Moc pekné. Opravám som. To je dobrý príjem, takže sa tam aj platilo smola. Sme nejaký nový server nájsť. Buď padne, alebo ho musíme ukradnúť. Bro si myslel, že nám trošku zmizol. To je trošku sa vyparil. Trošku hodne asi. Ej, kto tam dal centrínu? No, kto mi krade? Kde je ten svinia? Svinia mi ho ukradol. To je svinia. Prestaň. Nedáš ho tam. No mi to akože ukradla. Je to normálne. A ja je tu bejsku. Nedáš ho tam. Jo, ona ho tam dala. Dala ho tam. Ona ho tam bez tak dala. Ona mi ho... Nedala. Dala. Jeho môžem ukradnúť. On si to... že by si to zapla, no. Ja si to len zapne. Ja to kradnem. Karma je zdarma. Tak to je brutálne.
Keď takto strihnem potom a niečo ukradnem. Čo čumíš? Ježiš. Veď preto. Nie. Teraz sa odpojil nejaký obří typek, mám pocit. Ne, ja už tam... To je on, je to on. Je to on? Není to on. Bro. Sa nekradne. Kde je? Jaj. Pekne. Slej. Ne, ty mi ho... Máme to! Ukradol som Los Tontončitos. Tak to je fakt krása. Konečne mám ďalšieho indexu. To je fakt super. Yes. Pekne som to dal. Los Tontončitos to predtým nebol. Á, teda. Skúsim ešte jedného ukradnúť, ale to keď vám ukážem na konci. Alebo ma napadlo, že by sme to nechali na druhú časť. Typek, tému som to asi ukradol. Tému musí byť celkom nasraný. Dáme asi ďalšieho brainrota na druhú časť. Tak zatiaľ čaute. Asi bude dneska ďalšie video s Growcardom.